Magiana. It's Maggie, bitch, it's Maggie. Meškám samozrejme, ale Pride začína, že ja príjem. Tak, pocity z pochodu. Do piči, roztápam sa tu. Big Cap mi zarezáva do hlavy, že mi zmenšuje mozog a mám chuť sa zabiť. Happy Pride! Pozerať na drakvina, ako si strká pár rohlíku do huby. In full mag je rozhodne na čo si koukať. Na scénu prší, zima. Topka. Happy Pride! Happy Pride! Ešte než prejdeme k dnešnému videu, prosím nezabudni dať odber, nič ťa to nestojí a neboj sa, vďaka tomuto algoritmu moje video aj tak neuvidíš. Takže prosím, klikni ten odber. Čau, ahoj, vítaj pri tomto vlogu z Pride Weeku v Prahe. This is the look. Teraz idem na drag show, ktorá je na Streleckom ostrove, Fiki something. Takže uvidíme, čo to bude. Keep you updated. Vítej doma, Vnutek Střeličák. Hej Ele, vy jste přispěli lesbám nebo komu? Jakým lesbám? Elkám. Obejmout bezpečím, tak tu máme Pride Hideout, takže se nebojte jít ani tam. Stále ještě připomínám. If someone takes a spill, it's me and not you. Who told you you're allowed to rain on my parade? How much of my band out? How big my way to run? And if I find out, you'll turn at that, sir. At least I didn't fake it, hat, sir. I guess I didn't. Idem z Fifi Production, z Pride Village, zo Strelečáku. Show bola skvelá, ukázali sa tam rôzne variácie performerov, bolo to skvelá show, mal to skvelú energiu, nice work a rozhodol som sa asi vziať bicykel z toho domov, rekolo a pozriem na aplikácii, super, prídem na stanovisko, bicykle nie sú, prídem na ďalšie stanovisko, bicykle tam nie sú, ale sú na mapke, OK. Tak som prišiel k tomu tretiemu stanovisku, že teda si počím to kolo. Tak to kolo nešlo odomknúť. Tak si hovorím, OK, nesmiem chce, aby som kráčal domov. Tak kráčam domov v zime v tenkej košielke. Skvelé. Máme tu Pride Week, deň druhý. A celý deň pršalo, takže som nestihol podcast s Čiči Tornado, čo ma veľmi mrzí, Queenka. Ale večer teraz stíham ešte Antigona Runway, kde kreatívna svinia, pozdravujem, a ukáže nejaké svoje kúsky za svoju drag kariéru, za svojho drag closet. Takže na to sa veľmi, veľmi teším a musím sa spraviť človeka, takže vlastne sa vám oblečiem a vyrazím. Vonku prší, takže to bude veľmi zaujímavé. Zabudol som natočiť look z výťahu, ale this is the look.
very basic, very sporty. A je to v kolektoru, na čo sa teším veľmi. Sú tam pár zaujímavých performerov, takže sa veľmi teším na tú show, čo to bude.
Ja už som hotový, utekám na casting, ma čaká teraz ešte nejaká práca. Včera tá Antigona, bolo to super. Bolo to tak, že hodne underground, rád som videl Creative Swine a jej výtvory za jej kariéru. Bolo to super. Little sloppy, tam trošku bolo také okno, že človek vlastne nevedeli, čo majú robiť na tom konci. Ale to nevadí, to sa dá všetko vyšperkovať. A dneska je štvrtok a čaká ma Pride Talk, na ktorý sa teším spolu s Consent spoločnosťou, ktorý je v W Prague. Takže na to sa veľmi teším a zvedám, čo tam bude. Casting mám dan, je to nejaké focenie pre nejakú IT spoločnosť. I maybe should not talk about that. Anyway. Predstav si, že si ma odchytila casting direktorka, že mám prísť aj na casting zajtra. A mám casting ešte v pondelok v inej agentúre. Takže slay, I like this. A teraz sa chystám do WeWork, čo je coworking space na Národnej triede. Tam budem akože robiť, že pracujem, budem strihať nejaké video. A tak, teším sa. Já nevejdu do toho prostoru s tím, že už rovnou předpokládám, že ty lidi na mě budou útočit. Já vždycky přecházím kamkoliv jakoby s čistým štítem a dávám automaticky respekt. V momentu, kdy se to nevrací, tak se pravidla hry prostě mění. Ale tady bylo fajn, že vlastně jsem měla svého kamaráda, který tak jakoby usnadnil to, aby mě ty lidi brali vlastně vážně. Aby jako to, co říkám, že nejsem tady žádná jakoby jako někdo, kdo nemá absolutní ponětí, co jako dělá, ale že přesně vím, co tady máme za úkol a co chci jakoby po nich, aby, jak to bude dál fungovat. Samozřejmě ne vždycky to jde úplně tak jako jednoduše a ty lidi prostě mají nějakou, existuje tady nějaký jakoby bro systém, že většinou týpek s týpkem si vyjdou asi navzájem nějak jako víc vstříc. A mají mezi sebou takovou jako culture, že to vlastně jde jako líp, ale myslím si, že postupně se to buduje tak, že je to lepší a lepší snad. Někoho opakovaně edukovat o prostě úplně jako banálních presne veciach a ty si ich tiež niekde tie veci ako načerpala a ty si sa edukovala sama alebo si mala proste nejaké komunity, ktoré ti k tomu dopomohli a príde mi vlastne úplne normálne, že sa ako queer ľudia alebo ako ženy, že sa ako žena môžeš cítiť proste vyčerpaná, keď musíš neustále niekomu niečo vysvetľovať a niekomu niečo učiť. A príde mi to, že to vlastne nie je vlastne vôbec tvoja rola a
fajn, keď tí ľudia odchádzajú. Po Pride Talku sme si došli na večeru do Burger Man. Mám bacon burger. Děcka, já si dělám nechty. Já jsem se neozvala, lebo som mala ťažký pracovný deň a potom som trvala odpočívať. A teraz, dneska je piatok, je QWERTY show, takže sa pripravujem, psychicky sa dávam dokopy, že sa budem socializovať a musím sa robiť nechty na dneska aj na pochod a teším sa na pochod, budú dragu, Queen Sunshine, bude sa shiniť a ešte si možno urobím nejaký akože dekoratívne oko or something na party, so we're gonna see. No samozrejme meškám, ani make-up som si žiadne nestihol spraviť, pretože proste ako som bol hladný a potreboval som sa najesť, lebo by som zdochol za celý ten večer. Samozrejme je už asi možno 8:30, I mean, pravdepodobne to aj začalo, but this is the look. Kinda like it. A možno ešte ukážem nejaký detail, whatever. A ešte som sa chcel vyjadriť k tomu včerajšku, k tomu Pride Talku o Respectful Communication od Consentu, kde predstavili aj svoj spot. Bol taký ako dosť dobrý, taký aj videoklip bol spravený, takže to ma veľmi zaujalo. Ten talk celkovo bol, Pride Talk bol veľmi veľký, akože fajn, bol to také príjemné posedenie, v tom výpraktu je veľmi krásne, mali tam aké kanapky a vodu nám dali, takže to bolo také príjemné pohostenie a teším sa, až tam zavítam znovu. Pred premiérou Čiči na gauči som bohužiaľ nestihol, ale teším sa na to, až si to pozriem, určite si to chodí pozrieť, i vysielání sú i na YouTube, je to free a určite sa budem na to dívať, pretože ma to veľmi zaujíma, Čiči je skvelá. A to, že má talk show je major. Tak a má tam skvělého hostia Ondrej Brzobohatý, ktorý robí tiež drag, je to Tiffany Rich Beach, takže je slay. Don't say you're sorry.
line, and then I picked up a cigarette. I was like, wait. Okay. I was like, wait, do we have cigarettes in there? Oh no, it's condoms. Quality show bola úžasná, fakt naozaj obsadenie, to, že je to 5. výročie proste tej show je neuveriteľné, takže great job. A Creative Time tam bola akože úplne, že podľa mňa najlepšia. Prišiel som samozrejme neskôr, takže som nevtal asi všetkých, myslím, že aj to tam mala nejaké číslo, takže to som asi zmeškala. Anyway, ja som musel dokopy a zajtra ráno o 9 vstávať a pripravovať sa na pochod in drag for the first time. So excited. Ľudia, toto je Mag. Magiana. It's Maggie, bitch, it's Maggie. Nie som ešte hotová, nemám ešte řasy a asi pôjdem nude lip dneska. A samozrejme meškám, as usual. Musím sa ešte oleť hroďnús. A ideme na Pride. Yes! Na pochod. Ja sa napojím na príkopech, pretože to mám pohodlnejšie a nestíham. Takže stay tuned a teším sa na to, čo na všetko dneska čaká. Hello guys, this is the look. You know, with the bumps. Akože meškám samozrejme, ale Pride začína, že ja príjem. To k tomu poviem. Pochodu do piči, roztápám sa tu a Big Cap mi zarezáva do hlavy, že mi zmenšuje mozog a mám chuť sa zabiť.
Happy Pride! Zdolal som schody a už som v parku, utekám k Red Stage, tam Vojtík sem spieva. Dala som si pár aj v rohlíku a pozerať na drag queen, ako si strká pár aj v rohlíku do huby in full mag je rozhodne na čo se koukat. Takže som to samozrejme nenatočila. Motýle ťa to nesú mi cuce. Kto vyhrá to žezlo deravé? Popravde jedno to je. Sem nepatrím. Moc je drahá, míňam benzín, odpáľavaj future. Nevidím na nikoho, všetci vidia, ktorou ma chovajú. Počúvam rozhlas mesta, ležím v relenky, nestraším, moc bojím sa. Tak to vyzerá Pride. Na scénu prší, zima, topka. Happy Pride! Happy Pride! Yay! Tak teda I did drag myself a dal som si šlafík, lebo ja som dobre na šrot. A som na ceste späť na Letnú, na park. Ešte, aby som stíhal Miss Patty show. Zase prší, takže dažníček it is. A dúfam, že to bude super. A že nebude pršať toľko. A že sa tam budeme topiť v mlákach. As almost every year. Love it, happy Pride. Nemám čas na hejty, budu stručná. Že jsem tučná. Než jsem tučná. Jsem stylová a taky mužná. Jsem všechno, co jsem chtěla být. Ještě větší, já jsem tučná. Jsem stylová a taky mužná. Prostě se svítím pusu pusy. Pusy, Tak co? Také se cítíš jako pusiké? asi jo, jau. Tak žiju 9 životů, Mňau. a mám ráda svou jistotu. Mňau. Chci jen relax a mlíčko. Pohlaď mi moje blíčko. Jsem malá pusika, tu si tam, tu si zpět. Nikdy to nechytíš, i když budeš chtít. Jsem Vzpomínám na tvý řeči prohaný. Ty jsi těžkej pohledát a já brečím si doma hned. to byl její plán celou tu dobu, vždyť byla tu už 100krát. Nikdo ji nepozná, mění podobu, od šatů schová doklad. Zítra je vrátí, zítra zas bude jiná, na kartě nemá limit. Nic jí nezastaví, při nejhorším je prodát ty šaty, co jí zbyly. Let's get it! Jsem mega, jsem sebevědomá, tak sebevědomá, jo sebevědomá, jsem fucking hvězda. Každý ráno opakuju svoje afirmace jako modlitby, že on je pro mě menu baru, můžu si objednat, co se mi zalíbí. No a co si teda objednáš? Stačí tomu trochu věřit, doma se vysvěřit, slova smyslný. A co řekneš? Znám je všechny na spaměť, to si je 10krát.
dělat. Nechci ti domlouvat. A ty to víš, prostě víš, že zas budeš poslušný a že uvidíš mý mega kozy. Tak teda idem domov z koncertu Miss Petty, bolo to úžasné. Skvelé songy má, tá energia v hľadisku bola neuveriteľná. Tanečníci boli skvelí, hostia boli úžasní, mal tam Čiči, Just Karen, Creative Swine, Melancholia. Takže fakt skvelú show spravila a bolo to fakt super. Honestly, neviem si predstaviť nikoho iného, kto by to mohol byť. To be honest. A toto bol vlog z Pride Weeku z Prahy, takže nezabudni dať like, komentár a odber, nech ti neujde žiadne ďalšie moje video. Teším sa na budúce.